Lorraine pracovala ako zdravotná sestra. Jedného dňa sa dostala do bodu, kedy už nemohla zniesť svojho arogantného šéfa. Povedala mu, čo si o ňom myslí, a to viedlo k tomu, že dostala výpoveď. Viem, že je to ťažké, ale nemala som na výber, vravela si v duchu, keď sedela v jednej newyorskej kaviarni a ľutovala svoju situáciu. Keď tam sedela a obávala sa o to, čo bude robiť a ako si nájde novú prácu, jej myšlienky prerušil slabý hlas. Prosím, ospravedlňte ma, slečna. Nevadí vám, ak si dám zvyšok vašej kávy, keď ju aj tak nepijete? Je mi trochu zima a potrebujem sa zahriať. Lorraine zrazu zdvihla hlavu a zbadala pred sebou strapatého muža. Podľa jeho vzhľadu jej netrvalo dlho, kým si uvedomila, že je to bezdomovec. Muž si všimol, že Lorraine sa zdá stratená, tak to zopakoval. Môžem si dať kávu, a ukázal na ňu. Lorraine mu na to odpovedala, že áno, samozrejme, aj tak ju už nebudem piť. Potom mužovi ponúkla miesto pri stole. Muž jemne prikývol, posadil sa a predstavil sa ako Jeffrey. Muž si všimol, že Lorraine nevyzerá vôbec v poriadku a že ju niečo trápi. Povedal jej, že nemá právo zasahovať do jej záležitosti, ale ak jej vyrozprávanie sa pomôže, tak ju bude počúvať. Lorraine sa usmiala a ocenila Jeffreyho snahu pomôcť. Vysvetlila mu, že sa cíti hrozne, pretože prišla o svoju prácu. Som zdravotná sestra a môj šéf mi robil v práci problémy, tak som stratila kontrolu nad svojimi emóciami a vynadala som mu. Teraz mám finančné problémy a neviem, čo robiť. Jeffrey pozorne počúval a dúfal, že sa Lorraine cíti lepšie, keď zo seba dostala všetky emócie. Lorraine si potom objednala nejaké jedlo a pokračovali v rozprávaní sa. Počas ich rozhovoru cítila, ako sa jej srdce na chvíľu oslobodilo od všetkých starostí. Jeffrey sa zasmial a povedal, že keby bol on jej šéf, prišiel by za ňou v limuzíne a zamestnal by ju v jeho zdravotnom stredisku. Po odchode z kaviarne sa Jeffrey ponúkol, že Lorraine odprevadí domov. Keď kráčali smerom k domu, Lorraine si všimla, že Jeffrey si od nej udržiava dostatočnú vzdialenosť. Poukázala na to a on jej odpovedal, že je bezdomovec, špinavý a ošuchaný muž. Lorraine sa usmiala, pokrutila hlavou a držala ho za ruku. Je mi jedno, čo si ostatní myslia, si dobrosrdečný muž, vďaka ktorému som sa cítila lepšie. Tvoj vzhľad a postavenie sú to najmenšie, na čom záleží. Jeffrey, nemal by si dovoliť, aby ťa ľudia súdili, zaslúžiš si rešpekt. Jeffrey prikývol, keď sa mu do očí tlačili slzy. Keď sa dostali k domu, Lorraine ponúkla Jeffreymu, aby strávil noc v jej dome a prespal v hosťovskej izbe, ale on odmietol s tým, že ju nechce zbytočne obťažovať. Namiesto toho jej poďakoval a odišiel. Na druhý deň ráno sa Lorraine zobudila na zvuk zvončeka. Keď otvorila dvere, stál tam muž v obleku so zaparkovanou limuzínou pred jej domom. Povedal jej, že sa volá Stewart a dnes bude jej sluhom. Lorraine bola zmetená, pretože nepoznala nikoho, kto by vlastnil limuzínu. Nakoniec nasadla do auta a muž ju odviezol na jednu z najprestížnejších lekárskych kliník v meste. Stewart nepracoval pre nikoho iného ako pre Jeffreyho. Keď vystúpila Lorraine z auta, uvidela Jeffreyho v krásnom obleku. Ukázalo sa, že bol psychologom, ktorý sa v rámci sociologického experimentu pre svoj výskum prezliekol za bezdomovca. Potom ponúkol Lorraine prácu a zamestnal ju. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.